Už viackrát sme sa presvedčili, že všetci, ktorí sú akýmkoľvek spôsobom spätí s Martinskou súkromnou spojenou školou, ktorú navštevujú deti s vývinovými poruchami učenia, netvoria výchovno-vzdelávaciu inštitúciu, ale jednu veľkú a súdržnú rodinu. Potvrdilo sa nám to aj v sobotu, keď nikomu, učiteľom, žiakom a ani ich rodičom vôbec nevadilo, že voľný deň trávia v škole. Naopak, tešil sa každý. Zistili sme sa tu dneska práve v tento nádherný, krásne slnečný deň. Ja som taká strašne rada, že nám vyšlo počasie. Je to historický deň v súkromnej spojenej škole. V sídle má Martine, ale elokované pracovisko sa nachádza vo Vrútkach na Čachovskom rade. Čo si máme predstaviť pod pojmom historický deň? Takže historický deň je zameraný na našu históriu. Nachádzame sa v období stredoveku. Máme tu množstvo rytierov, dvorné dámy, kráľovnú Katarínu Turzovú z Turca. A dozvedeli sme sa takú veľmi smutnú správu, že nás napadli Turci. A po tejto nešťastnej správe stála veľká zodpovednosť práve na pleciach žiakov, ktorí mali za úlohu urobiť všetko preto, aby kráľovstvo zachránili a oslobodili. Je tu pre nich pripravené množstvo súťaží a ukážok šermovania, ohňovej show, dobová kuchyňa, čo sa kedysi jedlo, takže je tu množstvo akcií pripravených práve pre detičky. Ďahaj, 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 ty si, dávaj ešte, bim. Perfektne. Oplatilo sa čakať, jasne. Toto je náš 10. historický deň, čiže už 10 rokov sa snažíme. Začínali sme fakt od ničoho, teraz som až prekvapený, že ako to dokázalo sa stať až to, čo sa stalo. A strašne ma to teší a som rád, že to takto funguje a že to našich detí a očividne aj rodičov baví. A dnes sa tu vraj zachraňuje kráľovstvo. No, ono, nám už to kráľovstvo niekedy už aj ukradli, už nám ukradli aj princeznu, už sme aj výkupné zbierali. Je to ťažké namodulovať už toľkokrát, ale snažím sa vymyslieť vždycky niečo, aby to bolo trefné, aby o niečo išlo. Už nám ukradli poklad, ako som povedal, princeznu, je vždycky o čo bojovať. Ale vždy všetko v škole zachránite. Samozrejme, že áno. Musí byť. Čo vás sem priviedlo takto v sobotu? Tento náš milovaný vnúčik, Olík, ktorý tu chodí do školy. A prišli sme ho podporiť trošku, pozrieť, aký má spolužiakov, spolužiačky a proste toto okolie, všetko krásny čas navýšil, takže všetko. Povedal by som, že začal to všetko chlape, už má 5 diamantov, ešte ideme ďalšie diamanty zbierať. A zapája sa iba on alebo aj vy? Zapája sa on a my len taká psychická dopomoc. A čo hovoríte na to, že to v tej škole takto žije? Viete čo, výborné. My sme radi, že aj ten kolektív je dobrý a tí pedagógovia sú fantastickí. Čo všetko si už absolvoval? Povedz mi. Ja už som absolvoval, že som hádal krúžky. Áno, a som hádal loptičku. A som hádal loptičky. Pekne toto je. Áno, som spokojný. Preťahovanie, strieľanie úkom, potom som hádzal, potom tu som hádzal, potom som hádzal ešte tam tretíkrát a už potom si ďalej nepamätám. Povedz mi, aké je to bojovať s maminou? Á, ľahké. Zábavné. To bolo naozaj, naozaj. Má viacej síly. Ukáž, aké máš svaly, Jerguško. No. Čo myslíš, zachránite dnes spoločne to kráľovstvo? Mhm. Tak keď nazbierame kopec diamantov, tak ho zachránime. Určite áno. O 6:00, kedy predpokladáme, že skončí táto naša akcia, tak bude kráľovstvo zachránené a bude v tých správnych rukách.